Zdravím pri tomto videu, dneska si ideme porovnať dve aplikácie. Prvá aplikácia sa nazýva Ideme vlakom a to je vlastne od železníc Slovenskej republiky. A to druhá aplikácia sa nazýva Môj vlak a to je od Českých dráh. Takže teraz sa nachádzame na Ideme vlakom a to je teda od Slovenskej železnice. Takže teraz sa nachádzame pri aplikácii Ideme vlakom. Ako prvú trasu by sme tu mohli dať Bratislava Košice. Takže máme tu Bratislavu hlavnú stanicu a Košice. Dátum tu máme napríklad, neviem, nedeľa 12.7. a čas odjazdu o 18.00. Viac nič už tu také nemáme, tu už iba, že aké vlaky tu môžu ísť a takto. A teraz dáme vyhľadať lístky. Takže prvý lístok je X631 Tatran z Bratislava hlavnej stanice a Košice. Je to bez prestupov. Budete tam asi približne za 5 hodín a 38 minút. 443 km to je. A píše tu, že občas to meška. Mali by ste prísť, začnete o 18.15 a mali by ste prísť tesne pred polnocou. Potom tu máte R681 Zemplín, ale je tu prestup. Mali by ste vyraziť o 11.00 a prísť o 5.00 ráno. Pri tomto vlaku píše, že chodí na čas. Takže Bratislavu Košice sme už mali a teraz si dáme Košice a Praha hlavne nádraží. Takže prvý lístok je N442 Slovakia. Toto asi vyzerá, že to je RegioJet. Cestujete 9 hodín 16 minút, mali by ste ísť tesne po 10. hodine, ako vyraziť z Košíc a mali by ste prísť o 7 ráno 23 minút do Prahy hlavne nádraží. Píše tu jeden prestup a tento prestup je v Pardubiciach hlavne nádraží. Menšia oprava, tento tu brněnský drak RJ 578, nie je to RegioJet, je to klasické české dráhisto, ale inak tak v pohode. Pri tejto jazde z Košic do Pardubic hlavne nádraží tu idete priamy smer, máte tu druhú triedu, prvá trieda tu není, prvú triedu, na bicykle také, zastrčka a tieto, na spanie, kde sa leží a také. Ale pri brněnskom drakovi máte prvú, druhú triedu, jedárenský voz, potom tamto neviem čo je, zase toto na bicykle a zastrčky, OK. Rozpis cesty. Tu máte, že ako by ste išli, takže aj do Ostravy a potom tu Praha. Košice, tu by ste išli tady hore a až tu. Cez Brno sa nejde, čo sa divím, alebo na sú aj trasy, kde sa ide. Toto je len taká iná trasa, to určite. Teraz sa nachádzame v Českých dráhách pri Môj vlak a dáme si trasu Košice, Praha hlavne nádraží. Teraz tu máme odjazd dnes o 19. hodine, ale to len tak som dal. A tu, jak pozerám, si môžete aj nastaviť, ktorú triedu chcete. Či prvú, druhú, alebo business class. A aj môžete si nastaviť, že koľko máte rokov. Toto napríklad pri Ideme vlakom nebolo, že si môžete nastaviť triedu a že koľko máte rokov. Takže toto veľké plus, že si tu môžete nastaviť triedu, hej, toto akože kľúk dole. Ak sa nemýlim, tak mi príde, že pri jednom lístku, nie že pri jednom lístku, ale pri tejto aplikácii je to viac prehľadnejšie. Máte tu Košice, Praha hlavne nádraží a mesto máte jeden prestup, ktorý bude v Bratislave hlavnej stanici. Jazda by mala trvať 10 hodín 38 minút a je tu len prvá trieda. Takže business class tu ani není. Takže tak, OK. Inak to je takto, hej. Potom tu si môžete kúpiť
Ale ináč, to je drahé docela. 1190 korún. OK. Ale tu píše, že je len prvá trieda. Keby sme si dali druhú triedu a načítanie ceny. OK, tu máme veľké zmeny. Tu máte Chede Night. Išli by ste z Košíc o 10. večer a prišli by ste do Prahy bez prestupu o 7. ráno a 26. minúte. Tu si môžete zakliknúť, že... Čo? 60 miest? Čo? Počkať, takže tu máte 24 miest od 793 korún, než to sa ber inak, až 4 takéto miesta od 2254 českých korún. OK. No ale máte tu takto, že vy si ako môžete sa kde chcete a môžete si to kúpiť za 793 korún. Tak, to je lepšie, keď je v druhej triede. Ale výuka v úseku Lipník nad Bečvou a Hranice na Morave. Cestovali by ste 9 hodín a 19 minút. Teraz tu dáme trasu Košice a Berlín. Teraz by tu už mala byť biznis trieda, takže si to necháme a dáme hľadať. Takže, išli by ste o 10. večer z Košíc a prišli by ste tesne pred obedom do Berlína. No, sú tu dva prestupy, Bohumín a Glivice, to co je. A cesta trvá 13 hodín 13 minút. Je tu len prvá trieda zase. A píše vám tu aj vlak normálne. Ale tu napríklad, že Comfort, že tu ide. Tu je 14 hodín, to by sme boli taký chceli ísť. Čo tu ale pri tejto aplikácii nemáte, je mapa, ako ide ten vlak. Lebo napríklad, tu sú Glivice a ja napríklad si myslím, že to je takde v Poľsku, ale neviem. Takže preto by som si to chcel pozrieť, ale nie je to tu. No. Máte tu dva prestupy. Tie dva prestupy sú v Bohumíne, tam čakáte hodinu a 8 minút. A potom ešte asi v tom Poľsku, a tam čakáte 6 minút. Máte tu aj názov vlaku a takto. Takže keď to mám hodnotiť, tak ideme vlakom od slovenských železníc, dávam takých 7 z 10 a českým drahám dávam solidných 9 z 10. Lebo si tam môžete za prvé nastaviť, koľko máme rokov a akou triedou chcete ísť. Toto bolo odo mňa všetko a pri ďalšom videu sa vidíme. Čaute.